štát zvyšuje poplatky za komunálny odpad. Podľa novej legislatívy sa budú poplatky za komunálny odpad rapídne zvyšovať každý rok, ak sa odpad nebude dostatočne triediť. Odpad, ktorý putuje na skládku, už musí byť vytriedený. Dodatočné triedenie zvyšuje obciam a mestám poplatky a preto ceny za odvoz odpadu budú rásť. Ušetríte peniaze vám, aj vašej obci alebo mestu tak, že odpad vytriedite už doma a nebudete všetko dávať do nádoby na komunálny odpad. Pre zvýšenie miery vytriedenia pre vás obec alebo mesto zabezpečilo pravidelný vývoz kuchynského odpadu priamo spred vašich domovov. Vytriedený odpad z kuchyne bude pravidelne zbieraný firmou ESPIC, čo znamená, že nebude končiť v komunálnom odpade, ale bude sa ďalej zhodnocovať na výrobu elektrickej energie a tepla. Stačí, ak kuchynský odpad dáte do vedierka a v určený deň vývozu vyložíte pred bránu alebo vysypete do zbernej 120-litrovej nádoby na zbernom stoisku. Vedierkovým zberom môžete aj vy prispieť k zvýšeniu miery vytriedenia, zmierniť zvyšovanie výdavkov za komunálny odpad a pomôcť k ochrane životného prostredia.